Ahoj Víla, dlho sme sa nevideli, vítam ťa znova na mojom YouTubeovom kanáli a ja sa veľmi teším, že si tu, pretože dneska sa pozrieme na to, ako vlastne začať s tarotom. Pokiaľ ťa fascinuje tarot a chcela by si viac porozumieť sebe samej a pomôcť sa navigovať skrz svoj život alebo možno pomôcť niekomu inému, prostredníctvom tarotových kariet, tak si na správnom mieste. Dneska ti poviem všetky veci, ktoré by som ja možno chcela vedieť, keď som začínala s tarotovými kartami a povieme si úplne všetko od základov, aby si to mala čo najjednoduchšie. Učenie sa tarotu nemá byť utrpenie, má to ísť v ľahkosti a má to byť aj zábava, sranda, obohacujúci zážitok celkovo, takže poďme sa do toho pustiť. Tak, začneme úplne od základov a to je výber kariet. Toto je taká frekventovaná otázka, ktorú sa ľudia pýtajú, keď si idú kupovať svoje prvé karty. Niektorí majú pocit, že tie karty musia byť darované, že nemôžeš začať s tarotom, keď ti to niekto iný nedaruje alebo nekúpi. Je to úplná blbosť. Naozaj sa skúsme pustiť takých tých zastaralých presvedčení, ktoré nás zbytočne obmedzujú na našej ceste. Už ten samotný fakt, že teba láka si kúpiť tarotové karty, že ťa láka preskúmať túto oblasť, je znamením, že to máš urobiť. Niečo ťa na tom volá, tak to proste urob. Kúp si karty, začni a hotovo. Ja osobne ti odporúčam začať s úplnou klasikou a to je tento tarot. Tento tarot si vieš kúpiť naozaj úplne hoci kde, aj v takých tých základných ezoterických obchodoch alebo v nejakých knihkupectvách. Nie každý tento základný tarot musí vyzerať rovnako, niektoré majú iné obaly podľa toho, aké majú vydavateľstva. Nebudeme sa dneska púšťať úplne do hlbokej histórie toho, ako to vzniklo, ale dôležité, čo potrebuješ vedieť, je to, že všetky tarotové karty, ktoré dneska sú, ktoré vyzerajú možno trošku inak ako tento základný basic tarot, sú inšpirované touto základnou symbolikou a základnou štruktúrou tarotu. Ja keď som začínala s tarotom, nezačínala som s touto klasickou verziou a keby som mohla poradiť svojej mladšej verzii, tak by som si určite poradila, aby som začala s touto klasikou. Pretože je o mnoho zložitejšie sa naučiť nejakú umeleckú verziu tarotu, ktorá nie úplne vyzerá ako typický symbolizmus tarotu a potom sa naspäť vraciať k tomu základu. To, čo sa stalo konkrétne mne, bolo to, že som si vybrala tarotové karty, ktoré boli veľmi umelecké. Síce sa trošku podobali niektoré symbolizmy na tento základ, ale veľa tých kariet bolo úplne inak zobrazených. Boli proste viac umelecké, viac také možno temné a naučila som sa celý význam týchto kariet a potom, keď som si kúpila ďalšie karty, ktoré boli zasa iným umelcom vytvorené a bolo to tam všetko úplne inak znázornené, tak som mala pocit, že sa musím od začiatku učiť celý tarot. Čiže aby si sa aj ty vyvarovala takej zbytočnej záťaži v rámci toho učenia, ti naozaj odporúčam začať s touto klasikou. Niektorí ľudia hovoria, že je to škaredé, proste existujú krajšie karty. Je to vec názoru, samozrejme, ale toto je proste the OG. To je proste OG tarot, takže toto potrebuješ mať vo svojom arzenáli. Všetci ďalší autori iných tarotových kariet, ktorí spolupracujú s inými umelcami, sa odpichujú a inšpirujú touto základnou štruktúrou a symbolikou. Niektoré sú podobné a niektoré sú úplne odlišné a tie karty vyzerajú skôr ako také orákulum. Takže aby si to naozaj zjednodušila, tak ti odporúčam toto. A čo nám vlastne vie tarot priniesť do nášho života? Tarot nie sú len karty, ktoré nám predpovedajú budúcnosť a urobia wow efekt na nejakej oslave, kde ich donesieš, ale tarot je úžasná pomôcka, ktorou sa vieme navigovať skrz náš život. Ja osobne prirovnávam karty k baterke a tá baterka nám vlastne posvieti na to, čo sa nachádza pred nami. Ak je to niečo, čo je bezpečné, čo je fajn, čo sa nám páči, tak aspoň vieme, že máme kráčať tým istým smerom a môžeme ísť vpred. Pokiaľ je tam niečo, čo sa mi úplne nepáči, tak aspoň viem, že potrebujem zmeniť trajektóriu. Tarot nám okrem iného vie odhaliť slepé miesta, na ktoré možno my nevidíme a vie nám pomôcť spoznať väčšie hĺbky našej duše. Práve tým, že sa vieme spýtať samých seba správne otázky, ktoré nám tarot vie ponúknuť.
Samozrejme, okrem iného, nám vie priniesť do života aj to, že potom vieme pomôcť aj druhým ľuďom, keď za nami prídu buď naši blízki, známi, kamaráti alebo klienti, tak vieme im pomôcť na ich ceste práve tým, že použijeme tarot správnym spôsobom. O tom potom môžeme mať video tiež o etike a správnom využití tarotových kariet. Dajte mi vedieť, či by sa vám také niečo páčilo. Ale čo je teda najdôležitejšie vedieť je to, že celý tarot má štruktúru. Táto štruktúra je daná, čiže každé iné tarotové karty, ktoré si kúpiš a ktoré budú aj umelecky, obrázkovo inak vyzerať, sa budú opierať o tú istú štruktúru. Obrázky už môžu byť diametrálne odlišné. Tarotové karty majú vždy 78 kariet. Rozdeľujú sa na malú arkánu a veľkú arkánu. Malá arkána to sú všetky tie karty, ktoré si môžeš všimnúť v tarote, kde sa nachádzajú nejaké mince, alebo meče, poháre, alebo nejaké palice. Predstavujú také dennodenné energie, ktoré sa vedia rýchlejšie ohýbať, rýchlejšie meniť, s ktorými sa možno na dennodennej báze vieme stretávať. Súčasťou malej arkány sú aj dvorné karty. A to sú presne tieto karty, kde máš nejaké pážatá, rytierov, kráľov a kráľovné. No a veľká arkána, to sú všetky tie ostatné karty. To sú tie karty, ktoré majú tuto na spodku nejaký názov a tieto karty reprezentujú také už väčšie témy v našom živote. Ja sa na to rada pozerám ako na také pevnejšie energie, ktoré sú menej ohybné. To znamená, že majú väčšiu pravdepodobnosť, že sa udejú alebo že sú proste nevyhnutné. Reprezentujú také hlavné piliery a body alebo hlavné témy našej duše, ktoré si naša duša proste potrebuje prejsť. Malá arkana má 4 základné elementárne energie. Každý jeden z týchto elementov alebo z týchto farieb sa spája s nejakým prírodným elementom. Čiže poháre sú spojené s elementom vody, palice sú spojené s elementom ohňa, meče sú spojené s elementom vzduchu, no a mince sú spojené s elementom zeme. Rovnako dôležité na tarotových kartách sú aj čísla, čiže základná numerológia a významy konkrétnych čísel môže ovplyvniť to, ako tá karta pôsobí, alebo teda o čom tá karta hovorí, alebo aké sú hlavné tématiky tej danej karty. Potom tu samozrejme máme nejaké základné symbolizmy, čiže na každej karte sa nachádzajú rôzne elementy, rôzne obrázky, rôzne komponenty, o ktoré sa môžeš vždy opierať ako o konkrétny symbol, ktorý má hĺbší význam. Je toho dosť, ja viem, ale poďme si teraz povedať, že s čím začať. Pretože nemusíš toto všetko vedieť na to, aby si mohla začať čítať karty. Tento celý proces má byť naozaj príjemný. Ja sama, keď som začínala s kartami, som mala pocit, že sa musím najskôr úplne nabifliť všetko naraz, aby som mohla tie karty používať, ale fakt to tak nie je. Môžeš začať s tarotom aj bez toho, aby si vedela naspamäť všetky významy. Ja ti teraz poviem taký úplný základ, že čoho sa držať, alebo úplný základ toho, že čo sa naučiť, aby si mohla s kartami začať pracovať. Ja osobne by som ti veľmi radila začať s malou arkánou. S malou arkánou s kartami od esa až po 10. Dvorné karty by som zatiaľ nechala bokom. Používala by som na začiatok iba čisto malú arkánu, ktorá už tak či tak tvorí dosť veľké percento celého tarotu, pretože tých kariet budeš mať 40, čiže budeš mať naozaj veľký výber, z čoho si vyberať karty. A zároveň pri týchto kartách si vieš natrénovať svoj mozog na to, že akým spôsobom máš nad tými kartami uvažovať. Naučíš sa základné symbolizmy, základné farby, základné čísla a to budeš vedieť potom rozširovať do učenia celej sady celého tarotu. Samozrejme, toto nie je jediný spôsob, ako sa začať učiť karty. Je to len nejaké moje odporúčanie a keby ja som začínala s tarotom dnes, tak by som zrejme začala takto. Je to úplne na tebe. Či si napríklad vytriediš z celého tvojho deku iba tieto karty, iba tú malú arkánu a budeš si vykladať najskôr iba to, alebo či budeš proste používať
celý svoj deck. Je to úplne na tebe, mne je to jedno a hlavne ty sa musíš cítiť tak, že nie si úplne prevalcovaná 78 kartami, ktoré sú too much to understand. Na úplný začiatok malej arkány ti stačí, pokiaľ sa naučíš základné významy čísel, čiže takú základnú numerológiu, dám ti to sem, aby si to mohla odfotiť, uložiť, hocičo. A zároveň sa potrebuješ naučiť základné významy každého elementu, pretože každý element hovorí o trošku inej oblasti nášho bytia. Máš to tu, môžeš si to pozrieť, môžeš si to uložiť. S týmito informáciami budeš vedieť veľmi krásne narábať úplne na začiatok, bez toho, aby si vedela každú kartu detailne, že čo znamená. Karty môžeš používať tak, že si vyberieš vždy jednu kartu. Nedávaj si príliš veľa na začiatok, nemusíš si urobiť teraz 6-kartový spread na to, aby si pochopila svoju situáciu. Naozaj ti stačí jedna karta, ktorú si vyberieš zo svojej malej arkány a pozrieš sa najprv teda na element, ktorý je tu na tejto karte a na číslo, ktoré tu máš. Napríklad tu máme spojený element vzduchu s 5. Vzduch reprezentuje našu úroveň mysle, komunikáciu, mindset, nastavenie. A 5 väčšinou reprezentuje nejakú nestabilitu alebo disharmóniu. Hneď keď si to spojíš dokopy, tak ti môže vlastne výjsť informácia ohľadom neúplne harmonického rozmýšľania alebo neúplne harmonického komunikovania. Dajme tomu, že význam karty si sa ešte neučila a čo ti iné ostáva, ako sa pozrieť na kartu a dovoliť svojej intuícii, nech vyloží a interpretuje túto kartu. Vôbec sa nemusíš stresovať s tým, že musíš tú kartu poznať a že musíš ju mať naštudovanú vopred, aby si ju mohla vyložiť. Nechaj svoju intuíciu poradiť ti, čo ti na tej karte dáva zmysel, čo ti tam na tej karte najviac svieti, čo ťa najviac zaujalo, hej? Čo tam proste vidíš? Aké obrázky, aké symbolizmy, čo ti vlastne dáva zmysel? Vidíme tu muža, ktorý má v ruke 3 meče, ostatné 2 sú na zemi, je tam v pozadí nejaký ďalší človek, tuto v pozadí ďalší. Obidvaja vyzerajú svojim body language taký možno porazení. Hej, sú otočení chrbtom k nemu, možno je tam situácia po hádke, hej, alebo je tam nejaká situácia, ktorá nie je úplne príjemná. Možno niekto vyhral, niekto je porazený. Dovol si vždycky tú kartu si navnímať najprv ty sama, svojou intuíciou a potom sa pozri do knižky alebo do akéhokoľvek iného média, odkiaľ čerpáš informácie o význame kariet. Pretože takýmto spôsobom si budeš veľmi, veľmi dobré trénovať svoju intuíciu. Veľakrát zistíš, že si možno ten význam aj trafila správne svojou intuíciou, ale aj budeš učiť svoj mozog, aby tú kartu nebral hneď pragmaticky a logicky podľa toho, čo si sa všetko nabiflila, ale aj aby tam bol priestor na tvoju vlastnú interpretáciu a na tvoj vlastný pocit a feeling z tej danej karty v tom danom momente. Samozrejme môžeš urobiť aj to, že si zoberieš úplne celý deck svojich tarotových kariet a pri malej arkane sa budeš opierať o základné významy čísel a elementov, ktoré si sa naučila. A pri všetkých ďalších ostatných kartách sa budeš obraciať na svoju intuíciu. A samozrejme ďalšia možnosť je, že použiješ naozaj celý deck kariet, čiže celých 78 kariet. A teda keď ti vyjde malá arkána, budeš už vedieť, čo znamenajú základné čísla a čo znamenajú základné farby alebo teda elementy. A keď ti vyjde napríklad iná karta, napríklad veľká arkána, tak sa vyslovene budeš opierať o svoju intuíciu. Čiže nevieš možno ešte nabiflený význam tejto karty, ale skúsiš sa na tú kartu pozrieť a navnímať sa na ňu. Aký mám z nej pocit, aký ide vibe z tej energie. V čom sa možno vidím ja v tejto karte. Hej? Možno som si sa spýtala otázku, čo momentálne teraz potrebujem, aby som si pomohla v mojej situácii. A vyjde mi karta mága. Hej. Čo konkrétne
na tomto obrázku alebo na tejto karte mi evokuje nejakú silu alebo niečo, čím by som si vedela pomôcť. Verím, že ti toto video pomohlo. Pokiaľ by si mala nejaké otázky, tak mi kľudne napíš do komentu. A ak sa chceš vydať na túto cestu spoznávania tarotu spolu so mnou, tak mi daj follow a môžeš mi napísať, na ktorú kartu by si chcela, aby som urobila video dopodrobná. Takže prajem ti ešte krásny deň plný spoznávania a experimentovania a vidíme sa v ďalšom videu.